Po svojich predkoch zdedili vynikajúci zrak, sluch a k lovu majú dokonale prispôsobené telo. Ešte prednedávnom bola mačka neodmysliteľnou súčasťou každého vidieckého domu. S rozvojom civilizácie je ale vidieckého prostredia čoraz menej a mačka stráca svoje postavenie úžitkového domáceho zvieraťa. Toto sú najbizarnejšie mačky, aké kedy svet videl. Zelená dračia mačka. Zelená dračia mačka je jednou z najdrahších a najvzácnejších mačiek. Majiteľ salónu v Jekaterinburgu v Rusku predvádzal mačku, ktorá bola upravená tak, aby vyzerala ako drak. Mačka Pikachu. Áno, samozrejme, pokiaľ ste si mysleli, že takáto mačka naozaj existuje, nechali ste sa rovnako nachytať ako my. Havanská mačka. Havanská mačka bola výsledkom plánovaného šľachtenia medzi siamskými a domácimi čiernymi mačkami skupiniek chovateľov mačiek v Anglicku. Skorí chovatelia zaviedli do svojho chovu siamský typ ruskej modrej. Singapura. Singapura je najmenšie plemeno mačky, ktoré je známe svojimi veľkými očami a ušami, zaškrtenou srsťou a tupým chvostom. Tak to bolo na dnes všetko. Ďakujem vám za sledovanie videa. Pokiaľ sa vám tento formát videa páčil, zanechajte odber.